Z východu sa presúvame na stredné Slovensko, pretože na súťaž Friendly Bandy prišli decká z Kremnice. Sú zo základnej umeleckej školy Jana Levoslava Belu. Pedagogom je pán Marian Vojtko a budú nám spievať a hrať pesničku od Kristýny V sieti ťa mám a druhou skladbou bude skladba od kapely Peter Bič, projekt Hlava. Príjemné počúvanie. Šaty, od nosy ma preskúmaš, keď sa len tak náhodou okolo mňa presúvaš, útočíš mi na city, niečo vo mne prebúdzaš, ja tie vlny zachytím, rýchlo v sebe nesú nás. Pa, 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 sieti ťa mám, pa, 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 už ťa tam mám. So mnou zamáva, do hrdla mi udrie tep a ťažká noc čaká ma. Som tá tvoja pesnička, ktorej slova napíšeš dlaňou, čo ma pohladká a ty ju už tuším, vieš. Pa, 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 sieti ťa mám, pa, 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 už ťa tam mám. Kapela Cez okno, sme z Kremnice, zo ZUŠ, Jaroslava Belu. A ako druhú pesničku vám zaspievame Hlava, ako ste to mohli počuť. Čo chce moja hlava, hlava tvrdo hlava, ktorá občas smúti, občas sa zabáva. Raz hľadí do ľava, raz hľadí do prava, občas býva verná.
Ďakujeme veľmi pekne kapele Cez okno. Boli ste veľmi zlatí.